Sobota 6. februára patrila ľudovej tradícii a zábave, kedy sme už tradične pochovali našu basu. Tento rok boli organizátormi tradične dýchová hudba Hradovánka a mesto Tisovec, oddelenie kultúry a športu. Na veselicu sa prišli zabaviť všetci, ktorí majú radi fašiangovú atmosféru. Samozrejme nechýbali ani účinkujúci, mažoretky, detský folklórny súbor Čížiček, folklórny súbor Tisovec a dýchová hudba Hradovánka, ktorí sa obliekli do našich krojov a masiek a tak vytvorili pravú fašiangovú atmosféru. polnoci vstúpil do sály smútočný sprievod na čele s basou, za nimi farár s kantorom a plačúci sprievod, aby sme sa dôstojne s našou milovanou basou rozlúčili.
láska sa premila, aby som sa k Veľkej noci zase zobudila. Amen. Na základe uznesenia zastupiteľstva tohoto slávneho mesta Tisovce z roku páne 1213 sa basa pochováva posledný deň fašangu. V prípade, že umre skôr a niekto by ju chcel pochovať predčasne, obrad je týmto činem samým zrušený a base sa prikazuje pohřbít sa samé v úterý budúci týždeň na jej vlastné troly. V prípade potreby je potom možné pokračovať v zábave až do rána bieleho. Keďže pôstne obdobie začína až popolcovou stredou, tak sme sa ešte do rána zabávali pri výbornej hudbe klasik. Nálada v sále bola vynikajúca, všetci sa dobre zabávali a myslím si, že sa aj dostatočne vyšantili a vytancovali pri dobrej hudbe, ktorá im hrala aj na želanie. Touto cestou ešte raz ďakujem všetkým účinkujúcim, ktorí sú vždy ochotní a pravidelne sa zúčastňujú na našej fašiangovej veselici. Ďakujem aj všetkým sponzorom, ktorí podporili našu akciu vecnými cenami do tomboly. Verím, že o rok sa stretneme opäť a nebude nám chýbať dobrá nálada.